čo sa deje? Nevieš nájsť svoje auto? Bol som síce zmetený, ale nie až do takej miery. No, tak to už je posun. Teraz, ak dovolíš, tak by som chcela odísť. Nie. Čo nie? Akože neustúpiš? Nie, akože medzi mnou a Silviou už nič nie je. Môžem za to ja. Bál som sa bolesti. Preto ťa chcem varovať. Život so mnou bude veľmi náročný. Chrápem. Neznášam vlasy v odtoku. A mám psa. Psa. Tiež chrápem. Neznášam, keď je zvyhnutá záchodová doska a mám tri céry. Tak to si myslím, budeme trpieť obaja. Idem do toho. A ty?